režiséři Jan Kadár a Elmar Kloss přivezli ze Spojených států jednu z nejvyšších filmových cen světa, Zlatou sošku Oscara za film Obchod na Korze. Přiletěla s nimi také polská herečka Ida Kamińska, představitelka hlavní role. Na letišti je kromě filmových pracovníků a novinářů uvítal slovenský herec Josef Kroner, který ve filmu vytvořil postavu Tony Metka. Pyžamu Jana Kadára celou cestu z Hollywoodu odpočíval slavný Zlatý Oscar. Sme šťastní, áno. Sme o to šťastnejší. Pokojne. Sme o to šťastnejší, že sa to týka aj nás. I my sme v skromnej miere prispeli k tomuto činu. Mohlo by byť. V tom čase som tam nebola, ale predtým... Dámy a páni, dovoľte mi, aby som vám predstavil Oscarovú legendu, jednu z 36 zakladateľov cien Akadémie, jedinú ženu medzi toľkými mocnými filmmakermi, ženu, ktorá sa zasadila o to, aby tieto ceny vznikli, aby vyvážili masové nadšenie pre akýkoľvek, teda aj nevydarený film. A tých bývalo. Dámy a páni, Oscarová legenda, naša baby, naše Golden Girl, Mary Pickford! A víťazom sa stáva čas. Čas je štetka. Prosím, Mary, hlasnejšie, nerozumiem. Som šťastná. Som veľmi šťastná, ja som najšťastnejšia na svete. Šťastná? Samozrejme, že ste šťastná. Kto by nebol šťastný na vašom mieste? Prosím. Zabudnúť už treba. Na čo máme zabudnúť? Na všetko. Na vás? Ale veď to sa predsa nedá, baby. Prestať snívať. Prestať snívať. Kto nesníva, ako by umrel. Na čo je potom to umenie? Na čo je potom tá továreň na sny? Vy ste ten sen stvorili, baby, a to vôbec nepreháňame. Fuck. Fuck? Why fuck? Thanks to memory we will meet you. To treba povedať na hlas. Na hlas? So slovom vo filme ste sa uhovorili k smrti. Uhovorili k smrti? To ako myslíte, baby? Áno, v tých časoch, v mojich mladých časoch, som bola ako dynamit. Mala som 5 rokov, keď som začala. Áno, v tých časoch, keď herci používali vlastnú mimiku ako prostriedok na vyjadrenie emócií. A bez. Viete si predstaviť život bez slov? To je umenie. To je naozajstná krása. Boli sme nemé kráľovné. Čak!
Thank you.
sny. Thank you.
Nikdy. Videla som Hollywood rásť a nechcem ho vidieť umierať. Napriek veľkej tragédii so zvukom život nezastavíš. Film ostal. Oscar ostal. A je hviezdy nad nami. Oscara nezískala ani jedna. Hviezdne príbehy nenudia. Čuduj sa svet. Cesta je mohutnejšia, plná priecestí a na jej konci sú ďalšie smery, v ktorých život vie. A ty si mimo toho zabúdená ovečka. Ale žila si svoj život, svoje dni. Ibaže bez zabúdenia na vlastnej ceste by sme neprišli na to, že existujú aj iné cesty. Bez nás. Preto je naše zablúdenie požehnaním. Boh vo svojej múdrosti príjme každú dušu. My len chceme, aby filmy boli krásne, zdravé a živé a s nami. Práca človeka pohltí a nie vždy chápe, čo sa deje okolo neho. A čo po nás zostane? Aj po nemej ére filmu nám zostali akurát tak Oscar. Dievčatá, ak nechcete byť smutné, že sa niečo skončilo, no tak musíte umrieť skôr, ako sa to skončí. Thank you.
A vy? Žiadny Oscar? Ani jedna z vás? Boli ste také mladé, krásne. No, mali ste talent, chuť. Zvuk predsa pre vás nemohol byť problém. Všetky ste vedeli tancovať. Všetky ste vedeli spievať. Všetci predsa máme hlas. Či? Uprostred života zrazu čok. Zmena. Pasca. Pasca menom zvuk. Pasca menom hovorené slovo. Kto sa vie lepšie prispôsobiť ako lérečky? Chápem. Chápem. Ticho, liečím. Aké to je? Keď sa objaví niečo nečakané a vy stojíte pred niečím, čo ste nikdy nepoznali. Dajme tomu, že ide o zvuk. Alebo niečo nové, iné. A vy musíte robiť niečo, čo ste nikdy nerobili. Aké to je? No, aké? Aké to je, keď od vás už nikto nechce to, čo skutočne ovládate? Keď vôbec, ale vôbec a pre nikoho nie je zaujímavé, čím ste boli. Čo ste kedysi hrali? Vymysleli? Dokázali? Keď prichádzajú tí a za nimi tie, čo sa na vás dívajú z vrchu a nezakryto vás posielajú do dôchodku. Viem, preháňa. Veď ide len o umenie. Nikde o život. Konkrétnejšie. V tomto prípade ide len o zvuk. O nový fenomén, ktorý sa dá ľahko zvládnuť, asi ako keď sa niekto rozhodne naučiť step. Len to vám môj človek. Žena sa všeličo naučí. Veď vieme, keď sa žena celý život niečo učí, a vy ste boli talentované. Naučili ste sa? Človek sa buď zaradí, alebo sa nezaradí. Hodnoty sa neustále menia, odkedy sa objavil ten úbohý tvor, akým je človek na zemi. Ale čo ak? Čo ak? Bol problém banálny prízvuk, škaredé R, sikavky, choré hlasivky? Viem, prepáčte, dáma. A vlastne nikomu sa nepáči, ak jeho tvorbu prirovnávame k praveku. Chápem, chápem. Zrazu bum, bum, prásk, sliny, hučanie, hlasy, prídychy, nádychy, výdychy, dodychy, signály, reklama, proste UFO! A nebol to iný vesmír? To vaše umelecké ticho?
Mary? Sa stiapla. A vy? Na druhej strane. Prečo by ste sa mali stiahnuť, ak ste niečo dosiahli? Všakže. Dámy a páni, Norma Delmič, Konstanz Delmič, Paula Negrín, Gloria Svensson a Mary Murray. Tu sa tak kradne. May, tu nič nie je. Pozri sa do svojho stolíka. Papa. May. Daj sa do poriadku. A Mary? Čo si myslí Mary? Natočili s mužom skrotenie zlej ženy. Stali sa hovoriac o hlavy. Doslova. Bože. A my točíme s titulkami, ako by sa nič nedialo.
Robíme to, čo vždy, tvárime sa ako vždy a pritom vieme, že nič nie je ako vždy. A videla si to skrotenie? Pár minút. Mary a Doug úplne prepadli. Vrajím, Shakespeare zlomil les. Shakespeare. Zvuk. Bolo to... Neviem to ani povedať. Smutné, také nepatričné, keď zazneli slová z ich úst. My sme sa zbláznili do obrazu a teraz sa všetci zbláznia za zvukom. Chudia Mary. Mary to prežije, bude skvelá realitná agentka. Patrí jej polovica Hollywoodu. Videla si tých chlapíkov? So slúchadlami. Špecialisti na zvuk. Motajú sa pod nohami a skrývajú tie pazmeky. Mikrofóny. Čo teraz? Väčšina našich režisérov končí. Kennedy. Musíš ísť za Kennedy. Kennedy dal opäť prednosť manželke, nechcem ho vidieť. Bože, teraz nejde o posteľ. Kennedy pozná všetkých paté. Háha, poď za ním ty si pred ním tiež rozhodila nôžky, nie? Na teba mám slabosť. Sú aj iní muži. Vy ste. Iba, že nie sú konateľmi firmy paté a nemajú vplyv na zvukové testy a ligu slušnosti. Bože, ten bastard a liga slušnosti, to ide dokopy. Je len jednorozumné vysvetlenie. Liga slušnosti je taká istá ako ten bastard. Niektorí z komisie paté sú aj členy ligy. Prejdeš poslušne z jednej komisie do druhej komisie, aby si dostala povolenie hrať. To nás neminie. Nestačí zvuk, ešte aj liga. Paula má problémy, lebo hrala Carmen s holým chrbtom. Viem, v Paulinom prípade asi nešlo len o Carmen. Ježiši Kriste, to preto ja musím byť pozapínaná až po krk. Matka nad kolískou so svojím dieťaťom nemôže mať výstrih, ani keď dojčí. A režiséri, kedy si normálni chlapi sklapnú. Prosím ťa, chod už, ja nechcem počuť nič zlé. Lepšie je pre nás hovoriť dnes s otcom, ako zajtra s synom. S akým synom? Kennedyho synom. Ty si sa rozhodla, že ma úplne dorazíš, čo? Synovia dorastajú, to je normálne, príroda. Raz. A nebude to tak dlho trvať. To za Kennedyho preberú jeho synovia. A tí sa tiež budú pozerať po pekných dievčatách. A keďže má na nich veľký vplyv ich matka, a ich matka ťa nemá... Sto. Ser na to. Svoje konšpirácie nadiktuj scenáristom. Nech si chlapci dorastajú, koľko chcú, proti prírode nebudeme bojovať. A teraz ma nechaj. Kennedy! Jasné, že Kennedy, bez paté testu ťa nepustia k filmu. Nemyslím teba, nás. Herečky. Ide o náš akcent. Vedela si, že máme akcent? Somariny. Spýtaj sa, baby. Máme akcent z prostredia, z ktorého pochádzame. Vždy. Mary má kanadský. Prosím ťa, netrebne, žije v Kanade od 8 rokov. Mám s tebou trpezlivosť. Všetky máme akcent. Nikdy sme sa hovorenej reči nevenovali. A aký máš akcent, ti povedia. Na oných hlasových skúškach. Mm-hmm. A čo máš robiť, aby... Akože, ma budú skúšať, ha? A kto? Akí diletanti sa odteraz budú považovať za odborníkov na hlas? Kto si trúfa preverovať, či viem hovoriť? Kto má patent na správny hlas? Správny akcent. Hlas do riti. A kto bude hrať? Či už netreba hrať? Preboha, Konstanc, neznervozňuj ma. Čo nikdy nikto so mnou nehovoril počas tých dlhých rokov na premiérach, na skúškach, v skúšovni. Konstanc, ja potrebujem pokoj. Otecko nás už nechce, miláčik. Otecko nás už nechce, miláčik. A vieš čo, Konstanc? Nie je to tak fuk, že prízvuk. Kennedy ma sklamal. Neurobil nič z toho, čo nasľuboval. Každý, len nie Kennedy. Koniec pauzy!
filmom, keď film bol filmom. Žiadna tá start. Som v týchto štúdiách od 13. Seriem na paté. To sa radšej napchám hydinovým paté, než by som mala stáť pred nejakou slepačou komisiou. Pristáhám! Pomôcť sa so stoličkou, trošku viac doľava. Musíš ostať na značke, ináč je to skreslené. Fajn. Fajn to, všetko. Dobre, je to. Gloria. Nemôžete dať ten mikrofón niekde inde, niekde bližšie, alebo čo? Pod stôl. Nepomôže to? Nie, lebo ako dám pod stôl, tak začne chytať šum vašej sukne. Toto je veľmi citlivý prístroj a všetko mu ladí. Aha, zrejme aj to, čo mám v žalúdku. Tak. Najlepšie je, keď s ním nehýbem vôbec, hej? A všetko okolo neho sa deje v smere šírenia. Dobre, šírenia. Tak si trošku vydržíme, áno? Vlnových môžov. Poprosím. Gloria, musíme vychytať všetky muchy, je to nové, úplná veda. Prosím. Prepáč, ale 20 minút nerobím nič iné, len klepem do stroja ako šibnutá.
No nie, predtým sme nahrávali hlasy. Teraz ide o ruky, táto zvuková stopa sa točí prvýkrát. A čo s tým mám ja? Hociaká štatistka! Tu môže sedieť, kým sa vám šťastne nepodarí nahrať zvukovú stopu! Alebo ju prinajmenšom aspoň zavetriť. Zlatko, prepáč. Všetci sme nejak začínali, nie? Je to nové technológie. To... Sú úplne špičkové prístroje, mám nový fonový. Gloria? Akcia! Ja neviem robiť zázraky. Pani Gloria, pohľa s tou stoličkou. Však som to počul. Zázraky. Takže zázraky. A čomu hovoríte, mladý muž, zázrak tejto opache, ktorá vyzerá ako chlpatý troll? Pane Bože, chlapče, toto štúdio zažilo iné veci ako jeden mikrofón, pri ktorom sa herečka nemôže ani najesť, aby nebolo počuť, že má žalúdok. Čo si zatia, ako opica? A ty? No zabudla si, veď tu sa točila intolerancia. Griffith dokázal nasnímať tisíce štatistov, zorganizovať davy. Masy ľudí sa tu snímali z hora, z dola, z prava, z ľava, v noci. A my sa tu kláňame akémusi trolovi a zvukárovi. Kde ste boli, páne, keď sem režisér Taylor doviezol tóny piesku? Aby sme tu mali autentickú púšť. Videli ste vy vôbec niekedy film? A keď sa zistilo, že ten piesok nemá správnu farbu k mojim očiam a k môjmu kostýmu, tak sa bez váhania tie tóny piesku odviezli späť a priviezli iné so správnou farbou, ktorá hrala s mojimi očami a našimi kostýmami tóny piesku. Tak čo tu šibrinkujete s nejakými drôtekmi? Vy ste zabudli, že film má aj obraz? Nasnímajte ma odzadu, spredu, nasnímajte moje ruky a spravte strich. Áno, prezrázam vám niečo veľmi dôležité. Existuje aj strich. Keď nasnímate moje ruky, môžete do aleluja točiť zvuk so štatistami. A v strižni to dáte dokopy, ak samozrejme viete, čo je to strižňa. Bože, o čo sa ja tu snažím, na čo som ja robila tie testy. Toto je vrchol. Niečo mňa, že toto je úpadok. Idem sa radšej postarať do svojej mačky, to má väčší smysl ako táto zvuková seansa. A tým to dovolíš? No bravo, drahá, bravo. Za tento diletantizmus by nás Griffith zabil. Thank you.
ja. Ale im chcem pochopiť, prečo má táto žena vojsť v župane do vane. Inak sa správa látka, keď je vo vode, a inak, keď je suchá. Ale okej, to nie je môj biznis. Tak vo vane je každý náhry, hej? Prečo je ona v župane? Nič nerieš. Vojdi v župane. Do vane a zabij sa. Počúvaj, nechceš mi dať tú šiampu a kožuch? Poli, prosím ťa, aby som ťa najradšej nasnímal, ako ťa pán Boh stále. No tak. Ale nejde to. Prosím ťa, rozmýšľaj, kým niečo povieš, potom ťa to bude mrziť. Hej, to mňa vždy mrzí. Super, si zlatá. Ozaj, a v zábere nepovedz ani slovo. Dobre? A už si netráp viac tú svoju peknú lavičku. Ani thanks? Áno, ďakujem. A netráp sa, netráp ma, mám ťa rád. Tak to dokončíme bez škandálu. Hej, už len pár záberov, tak to vydržme, dobre? Tak, ako do nej chodíme bežne, to ešte pochopí tá moja krásna hlavička. Život predsa nie je umelecké diel, všakže? Okej. A áno, v časoch, keď treba dbať na morálku viac, ako predtým niekto uvidí náhé ženské telo vo vani, a tak si môže povedať, že nám to vnúkol sám Satan. Áno, je to satanová práca, takto bezbožne sa ukazovať náha žena vo vani. Začínam čudovať, prečo sa deti nerodia hneď v pyžamkách. Okej, ale páni drahí, prečo nemôže povedať ani text? Ja som si myslela, že to nie je nadávka, alebo áno, a za tým sa skrýva diabol? Upokoj sa, ostaň spokojne v župane, nepovedz text. Zbal prachy, aby pani. Nemáš ty posraté testy, pate! Ja tu nebudem dávať nikomu zámienku na nič. Stačí kúsok na jeho tela. Stačí jedno slovko, všakže vieme, a sme dotočili. Je v tom príliš veľa peňazí, Pola. Neviem povedať správne slovo. Ale prestaň. Veď hovoríš lepšie tromi jazykmi ako hocikto v štábe. Tak sa upokoj. Cítim, že krkujem po slovo, čo? Ubližujem mu. Hovorím to nemeckým, poľským, alebo nebodaj francúzským prízvukom, čo? Pili to uši, uráža to nadané americké deti s absolútnym slukom, viem. Neopieram jazyk správne za duby. Viem, neviem držať jazyk za dubami. Kurva, už prestaň! Nemáš ty za svaté testy? Tak si dajme pauzu a potom to dotočme. Župám, nežupám. Dámy a páni, kochajte sa. Ak točíte spolu negry, nesmiete zabudnúť, že táto poľka je strašne excentrická osoba. A jediné, čo neznáša, je pretvárka. Neviem, ako v Amerike, ale v Európe sa ľudia nepkajú do vane, keď sú oblečení. Iba keď sú ožratí, ale to sú natiahnutí v tom, čo práve nasávali. Skúste sa celonárodne poradiť, alebo viem, zverežujte prieskum, ako chodia ctené Američanky do vane na he v skafandri. No faktom ostáva, že moja mama mi striktne zakázala, aby som do vane chodila oblečená. To viete, cudzinky. Thanks. Thank you.
to, že keď neviem prečo, mám na scéne konať ako konám. A idem si to vysvetliť s režisérom, nech aj som. Hurikán, tornádo, emócií, hocičo. Viem, čo sa o mne hovorí. Piješ im krv, veď si bump. Zastaviš natáčanie ako nič. Tigria žena. Moja mačička ti ticho závidí. Veď aj ty ich zastavíš, že chceš. No ale rozdiel je v tom, že o tebe sú pomenoviny. Rozdiel je v tom, drahá moja, že ty si jedna z vás. A ja som cudzinka, všetky prešľapy mi tvrdo spočítate. No, skús. Thanks. Thanks. Super. Povedz to ty. Thanks. Hovoríš to úplne iné. Drahá Paula. Paula, ty naozaj veríš tomu, že ide len o dobrý prízvuk a potom, keď správne povieš thanks, tak pokračuješ vo svojej raketovej kariére a môžeš si poklopať. Musíme niečomu veriť. Umenie má vyšší zmysel. Oh, bravo! Ty stále povieš niečo, čo sa od teba vôbec neočakáva. Paula! Ty nás proste vôbec nepotrebuješ. Ja mám svoj inštinkt. Chcem robiť dobré filmy, ostatné ma nezaujíma. Mm. Práca, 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 práca. Triumf! Bože. Vyslovania ste samé emócie, vášne, kríky, lásky. Hej. A kto na to prišiel? Však odkedy ťa poznám, mám pocit, že nerobíš nič iného. Hľadaš hodný obor, svoju vášeň. Keby aj. Film je moja vášeň. Charlie bol moja vášeň. A milovala som jedného podobného, veľmi zanieteného umelca. Dokonca dvakrát, akože s prestávkami. Zdal sa mi taký čistý a ozajstný vo svojom presvedčení v tom, že čo sa má, čo sa nemá robiť na scéne, vrátane toho, že ako mám hrať a čo kedy hovoriť. Až kým som nezistila, že čistý môže byť akurát tak sneh na poli, keď napadne aj to prvých 5 minút. A zanietený je skutočne len ten, kto nemá čo jesť. Dievčatá, nevideli ste moju peňaženku? Mala som v nej fotku. O peniaze mi nejde, fakt. Niekto mi ho musel ukradnúť, tu sa tak kradne. Viete, môj chlapčík je taký sám. Nie, Mej, nič nie je. Dáš si? Niečo nemáme. Potrebuje mať. Jasnú hlavu. Daj sa do poriadku! Už kvôli synovi. Čiže, vážne. Charlie Valentino. Charlie Valentino. No. Jeden mi ušiel, druhý zomrel, to ti zradil. A pritom som po ničom inom netúžila len mať kopec detí. Čo? Ty? Aj, ale neverím. S tvojim osým pásom. Však iste. Však maternicu mám, nie? A jedno dieťa som čakala, ale odišlo skôr. No, povedzme, ako kým dozrejú čerešne. Išla som autom domov, teda za mamou. Bola búrka. Blízkalo sa, blesk udrel do môjho auta. Vtedy som prišla po dieťa. Okolo cesty bola čerešňová aleja. Stromy kvitli, mali také krásne. Matke, čo to bola?
Cigánska kráľovná, cigánska primáška, poľská kniažna, čo sa zamilovala do revolucionára v Rusku, poľská šľachtičná, čo zablúdila v nejakej vianočnej fujavici, niekde v takej krajine malej, kde to bolo na Slsi? Na Slovensku! Na Slovensku. Áno, to všetko bolo. Áno! Dobre, dobre, nech to tam je. A tam zostane. Čo si mi šepkáš, že sa musíme vrátiť na scénu? Trucujme, pani hviezda, ale odtiaľ potiaľ, lebo nás o chvíľu nahradia nové súhvezdia. Nie, nie, nie. My sme dve divoké mačičky a tie chcú všetkých a všetko. Preto sú také nešťastné v láske. Som v šoku! Pozrite sa, otrávila moju mačku! Je to sadistka! Tisíckrát! Som jej povedala, že som alergická! Oboj zvieratko, moja mačka dokonale vysaje zlú energiu z môjho tela, ty! Veď ty si posadnutá! Áno, táto žena spála s mačacími chlpy pod vankúšom, aby mala husté zlá! Ty hnusná podla farizejka! Nič jej nie je! Ty je svoj mačo, by bola pekná! Chudera! Kráva! Americká kráva! Ty polská šrapka! Zabíjala dve sokyne vo filmovej ságe, alebo kým na smrť nerozdelí. Aké slovanské. Ale netáraj. Kto prišiel na to, že city sú čosi výsostne slovanské? Možno to bol starý Čechov. Potreboval sa zohriať. Ale áno! Legitimujte sa! Dostali sme hlásenie, že vo svojej šatni ukrývate pašovaný alkohol a drogy! Ide o porušenie amerických zákonov, o cle, o pohybnici a o zaniach. A vraj, vraj ste nepriznali ani šperky. Ako vám nájdeme inscenovaný materiál, budete musieť ísť s nami do celý predbežného zadržania. Však, alkohol tu majú všetci. Máme ho pre vlastnú potrebu a lieky mi predpísal lekár. Gloria je svedok. Do Boha, čo tu bude? Šperky mi daroval môj prvý manžel, bol to šľachtic, viete? Každá žena si zaslúži aspoň jeden perlový náhrdelník, tvrdil. To som akože komu mala priznať, čo? Kam napísať? Do Bieleho domu! Kriste, pane, ktorá svinia to bola!
Dá sa hovoriť o niečom živom, keď sa to odohrávalo pred 90 rokmi. Môže byť niečo živé, ak to už neexistuje. Čo potom existuje? Nie je len okamih pravdou. Film? Do istého momentu sme mali predovšetkým vyzerať, napodobňovať, stvárňovať. Škoda, že to dievčatá nepochopili. Poznáte to aj po 100 rokoch. Vyzerať dobre, vyzerať in, vyzerať ako sa vyžaduje. Baba dobre vyzerá, všetko ako má byť. Hore aj dolu a zrazu otvorí ústa a prúser. Bude to koncert. Sľubujem. Všade. Od veku vekov. Naprieč časom. Vždy v nejakej forme. Vyššej, nižšej, ale vždy existovalo umenie. Divadlo. Herci, herečky, umenie je medzinárodné, hviezdy sú hviezdy a herečky sú herečky. Umenie je spojením, darom Božím medzi reálnym a nebeským. A my sme síce spolu s autorkou trochu v rozpakoch, či upozorňovať na tento spirituálny tón. V divadle bolo a je veľa ateizmu. Na svoju obranu však uvádzame, že to neznamená, že na Boha sa zabúda, len je inak vnímaný. Chápeme sa, ako to myslí. Teda, je umenie skôr o duši ako o tele. O Božom dare, aký je talent, alebo o tvrdom remesle. Ale odkedy sa poznám, tak ja vždy tvrdím, že isté veci môžu zaznieť len istému okruhu ľudí. Iní proste nepočujú. Tak znie to divne, ale je to tak. Môžete sa namáhať, koľko chcete vyjadrovať sofistikovane, jednoducho, množinovo, žoviálne, vulgárne. No k istým ušiam nič nedoľahne. Netreba veľa vidieť, aby sme mohli chytiť svet do slov. Ale čo keď vymeníme I za E? Vidieť, vedieť, netreba vedieť. Treba? Tak možno vás naozaj zaujíma, čo filmové hviezdy dávnych časoch prežili, alebo možno len máte radi toto divadlo a jeho dramaturgiu. Čo? Čo? Čo iné? Alebo máte radi herečky. No? Tak. Jednoducho. Herečky. Tieto herečky, naše herečky, pardon, vaše dievčatá. A chceli by ste o nich vedieť viac. Všetko. Mohlo by sa zdať, že sú krásne, nedostižné a šikovné, ako to hviezdne nebo nad nami. Skúste sa odblokovať dámy. To sa dá. Thank you.
radi. Kde je režisér? Hrá golf. Ako vždy, keď nemá nápady. Príde, ak mu niečo napadne o pár hodín? Nie, ale po týždni. OK, vieme hovoriť. Vieme hrať. A hovoriť. Máme svoj hlas? Zahráme všetko. V každom žánri. Stačí povedať. Presne. So mnou ja vyskôr 4 rokov. Čo mám robiť iné? Výborná otázka. Udávať. Slová vede privolať búrku, ale aj slnko. Bonzujte rýchlo, život je krátky. Teraz v praxi vidíme, aké je dôležité slovo v živote a v umení. Ale daj už pokoj, mám pocit, že sme preplnené slovami. Ako by ste si to vysvetlili, keby sme odstránili všetky slova? Zachraňovala som svoju rodinu. Udalosť sa stane rýchlo, ale čo s tými zostávajúcimi emóciami, ktoré sa nakopia počas nej? Závisí od toho, aké slova sa vytiahnu. Naskakujú zimové rielky. Rodinu. Netáraj. Netáraj. A to je nechutné. Teraz Pola a zajtra kto my? Chrániš si zadok a hádžeš kamarátky cez palubu. Alebo... Zachraňovala som svoju rodinu. Bože! Ha! Už mi naskakujú zimbové riavky! Rodinu! Netáraj! Aspoň netáraj! Však toto je nechutné! Teraz povolá zajtra kto? My? Chrániš si zadok! Hádeš kamarátky cez palubu! Vieš, ako vás mám rada. Obdivujem vás všetky. Ja fakt nechápem, prečo sa neváte. Nevie! Ona nám nevie! Správaj sa ku každému človeku tak, ako by si chcela, aby sa správali k tebe. Ale až dokým nezistíš, že ten človek je svinia! Nemusíme mať všetky rady polu, ale odtiaľ potiaľ, svinia. Určite teraz povieš, že som cudzinka a že vás chránila. Chránila som aj vás. Kto sem polu pozval, berie nám prácu cudzinka, všetky to vieme. Vie, ona nám už vie, táto svinská hlavička. Vy ste, Ježiši, mala by si myslieť na syna, čo od neho vyrastie. Je maliar, ja sa opýta, čo jeho mama robila. S kým si nemala, prečo si pila, prečo si chodila domov taká špinavá? Štvrtýkrát. Súhlasím, keď nie si dobrá herečka, bude spôň dobrá mama. Deťom treba navariť, prečítať rozprávku, prikryť ich na dobrú noc a čo ty? S tým svojim šeme, kašičku nenavariš. Ola, ja som to fakt nechcela, ja vás mám všetky tak rada. Nevedela som, čo mám robiť. Bola som hrozne opitá a nešťastná, ja musela som. Však neruč, mej. Prestaň sebe. Však ma pustili. Satiaľa. Slovo robí svoje. Pozorne počúvam a som veľmi smutná. Samá dysfónia. Gloria? Áno? Dobre. Možno ty trpíš skôr dysmorfofóbiou, strachom z vlastnej škaredosti, čo? Áno. Je to venustrafóbia, strach z pekných žien. No áno, prečo ináč by sa zaujímala o krásnu poľku považovanú za kráľovnú tragédie?
Či bude z tragédie komédia, uvidíme. No krásna G určite príde na to, čo robiť s konkurenciou. A nepočúvajú, hovorí ako chlap. Je to pankár. Ako to myslíš? Bola, bola, bola. Ty sa krútiš raz tam, raz onam, s Glóriou, s Charlie. Slovania majú veľký talent na jazyky. Ale v tvojom prípade nejde o jazyk. A možno, čert vie. Ne, dysfémia to určite nie je. Povedz thanks. Nie je ľahké povedať anglické d. Ani Američania by nepovedali poľské č, š, č, č, české r, slovenské dž, dž, e. Ale o to nejde. Vieme, kto drží v rukách biznis. A to proste nepovieš. Thanks. Však poviem. Thanks. Perfektné. Dokonale. Pozrite sa, aha, máme tu pekný obrázok. Ak po tento obrázok napíšeme Madonna, všetci si budú myslieť, že je svetá a v náručí jej chýba už len bábätko. Ak napíšeme krásna zlodejka, všetci si budú myslieť, škoda mladej krásavice. Ak dáme podtitul Lola, tvoja prostitútka, všetci sa budú zháňať po jej adrese. Mrzí ma to. Predtým sa dívali na vás a vaše tváre a teraz vďaka slovám čítame aj obsah. Chápete? Ten istý obraz, iné slová a všetko je zrazu inak. Nikdy nehovor také veci, že ja to zahráš všetko, alebo zahráš, čo sa ti povie. Potom sa nám, čo sme vás kedysi milovali, veľmi ťažko rehabilitujú staré hviezdy pred novou komisiou. Ak povieš, že zahráš všetko, znamená to, že súhlasíš hrať hocičo v rozpore s dobrými mravmi. Kennedy, ten zdravý normálny chlap, čo ma zbavil, kým jeho žena bola na toalete. Napadlo niekomu, že naše súkromie nesúvisí s tým, čo hrám? Že keď sa napríklad Gloria boskáva na platne, že to nerobí s každým, koho stretne? Že sme iné ako to, čo hrám? Díky. Žasnem! Žasnem. Vy chcete alibi, slečna? Pardon, pardon, pani Paula. Výberom roli už dávate signál! Tak napríklad vy ste vydatá za grófa Domského, ale zastúpili ste sa s Charlie. Veď vy propagujete voľný sex, urážate jednoci nášho občana! To aký príklad dávate publiku? Koho platíme z našich daní? Za čo? Výbat továre na sny. Ak chceš snívať, pozveš niekoho do továru? Umenie je drina. Tvoriť, milovať, smiať sa. Treba viac. Kto sa smeje, šťastný. A kto je teraz šťastný? Šťastnejší. Najšťastnejší. Mám všetky šťastie v rukách. Aj s úsmevmi. Po kolená. Často sa ma pýtajú, či som bola. Či som šťastná. Som spokojná so svojím životom. Boh mi nadelil talent a ja som bola veľmi cieľavedomá a pracovitá. Publiku ma milovalo. Nikdy som nechcela sklamať svoje publiku. Už máme v jednej vete talent, boha, drinu a publikum. Toto všetko je o nás zvláštny. Umelecký mix. Niečo aj o vás, aj o nás. O profesii, zábave, živote, nekonečnosti. Je umenie skôr o snoch, ako o skutočnosti? O tvrdom remesle? Či o misii? O tvorcoch? Či o publiku? No nie, vážne. Čo si myslíte? Aha, vidíte? Také ťažké. Ale neverili by ste, ako často myslíme na vás.
Nikdy som nechápala, prečo môj osobný život spájajú s mojimi postavami. Nechcela som, aby môj súkromný život bol verejným majetkom. A trvalo mi, kým som pochopila, že môj súkromný život je vlastne verejným dielom. A bola som zaškatulkovaná, nech som robila, čo som robila, že by som bola skazená, divoká, žena vám. Iné moje roli publiku nevnímalo ani neprijalo. Bola je synonymum pre pózu. Just a pose. Mám rada pasáže s hereckými spomienkami. Často vyznievajú trpko, lebo ich píšu ženy, čo sú osamelé. Ale nie, sú to úžasné spomienky na časy, keď začínali a boli mladé. I keď pravda je, že nie je veľké umenie hrať mladé, keď sme mladé. Všetky sme začínali v divadle. Divadlo bolo našou veľkou školou. Jeden herec, meno si nespomeníme, ale bol dobrý, povedal, predtým sme mali herečky, ktoré sa chceli stať filmovými hviezdami. Teraz by nezaškodilo, keby sa niektoré filmové hviezdy stali herečkami. Spomienka na Paulu bola jedna, ktorá ma nadchla, vystihovala presne, čo sme všetky cítili, čomu sme verili. A zrejme vysvetľovala aj mnohé naše excesy. Tvrdila toto. Paula proste nerobila nič iné, len hrala. A hrala a hrala. Celý život hrala. Hrala a vlastne nevedela, kto je. Dokonalá herečka. Jej roli bol jej život. S tým súhlasím. Nechceli sme nič iné, len dokonale zvládnuť rolu. Žiadna pouza, ale prevteľovanie, lienenie kože. Čierne lemované oči, audiomrávky a ogny. Linka z vnútornej strany, zľava doprava, doprava zľava. Antracitová, mrazivo lesklá, ako nič života, linka podsvetia. Vždy sa maľovala sama, to vie najlepšie ona sama. Jemne, primerane situácii pritvoriť, starorúžovým púdrom poprášiť, slzy a dážď v útiku. Čakaj, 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 čakaj. Narahoval. Ďakujme Bohu, našej mame a náhode, že sme si našetli na staré kolena. Pre budúcnosť. Mary má pravdu. Mary mala vždy pravdu. Maminka a režisér má pravdu. To platí. Zdvihnite hlavu. Odvážne a sebaisto k nebu. Show sa začína a je na vás, či bude s alebo bez vás. Naučte sa presne, kedy a pred kým máte otvoriť ústa. Naučte sa presne, čo tie vaše ústa môžu povedať. Zvládnete to dokonalou materčinou. Auom, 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 dete nele, díti nili, bddzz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 
satelit. Opýtajte sa tých, čo sami odleteli abroad, ako v jazyku prežili. Predtým stačil nápad a už z toho mohla byť komédia. Úžasný čas, čistá improvizácia. A prišli režiséri, scenáristi a začalo sa akože skúšať. Bola to nuda. Vzalo mi to všetky nápady. A potom, keď sa hlavní hráči posadili do kresla a tam zdreveneli, spíkovali, sťažovala si May, kráľovná, ktorú nazývali dokonalé pery. Čo urobil svet? Zabudol. Na nemý film. Nezáujem. A čo sa stalo ďalej? Celý svet sa naučil po anglicky. You either spoke well or you didn't. Buď ste hovorili dobre, alebo nie. Čo platí, to platí. V divadle všetko platí.
aj neplatí. Premotivovaná, nenápadná, éterická, extravagantná, prsnatá, trdlo, rozhodnožka, dôležitá, postratá, upípaná, drevená, poboskaná, aspoň vyzerá, zakomplexovaná, tank, sexy, afektovaná, vychrtlá, malá je veľký problém, hluchá a slepá, bomba, kyslá, cukrík, alkoholička, krehotinka, hviezdička, jednotka, ťahunka, plaška, dáma, hviezdna duša. Bohyne lásky, matky, manželky, milenky, staré dievky, slúžky, spoločníčky, flandry, panny, puritánky, dobrodružky, diablice. Herečka musí mať čo povedať, aj keď nemá čo povedať. Mačičky, moderné ženy, kráľovné, prostitútky, nešťastnice, subrety, vedlejšie roli, heroíny, hlavné roli, no ako keď... Tvoje telo hovorí vždy tam, kde nestačia slova. Krásna panna, popolúška, princezná, nebezpečná, zvodná, vamp, blondínka ako taká, komplikovaná povaha, stará striga. Before zvuk, after zvuk. Buď hovoríte dobre, alebo nie. Častým cvičením dochádza k zdokonaleniu. Opakujte ráno a večer. S textom aj bez textu. K dôležitým netelesným nástrojom patrí odev. Je sekundárnou hereckou kožou. Ak sa herečka nezžije s kostýmom, cíti sa ako handra. Blondínka je samostatná kategória. V každom prípade má rada všetkých naživo. Show sa začína a je na vás, či bude s alebo bez vás. Naučte sa rýchlo, kedy a pred kým, akú pózu spraviť. Zvládnete to dokonalou materčinou. Auom, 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 detene, leditini, libdgdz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 d
Tvoj hlas je bod, kde sa prelína jazyk, duša a srdce. Tvoj hlas sa stáva telom v publiku. A tvoje telo je tvoje publikum. A aký je účinok týchto trikov? Budete žiadaná ako umelkyňa. Pre ženu herečku je tento pocit určite veľmi príjemný. Ale musíte to stihnúť vo veku od 18 do 35. A po 40-tke zmente plán. Ešte vždy môžete byť dobrá mama. V žiadnom prípade nič. Neberte osobne. A žiadny risk s láskou. A nikoho si neznepriateľujte. To sa dá. A ak sa po 15 rokoch konkurzov a vedľajších rolí nič nezmenilo, treba použiť čarovnú formulku. Som stále vo fáze hľadania. Hľadám. V čom sa nájdem a čom sa budem venovať. Do konca života máte dosť času. Dôležité je stáť na zemi. Odtiaľ je vidieť na obohu. Ideály sú naše hviezdy. Stručne a jasne. S patričnou úctou. Dáme odpoveď na obligátnu otázku, čo nám star systém dal a čo vzal. Nám dvom, so sestrou, do Kennedyho. A veľa, veľa zážitkov s jeho rodinou. Norma dostala neočakávanie cez Kennedyho do daru aj pána Pattyho, ktorý sa zaslúžil o to, že my dve sme začali hovoriť, ako vo filme, dokým sa Norma nerozhodla usadiť a venovať sa intenzívne záhradke. Pričom intenzita tohto záujmu spôsobila, že Norma prestala komunikovať s okolím ako takým, lebo si cvičila rozhovory so stromami. Aby nevyšla z cviku, začala si kupovať ihličnany, lebo s príchodom jesene pri rozhovoroch s istatými predsa nastali isté problémy.
Ale Norma, Norma je z nás všetkých jediná relatívne zachovala a vyrovnaná star. Ak si odmyslíme, že umiera dvakrát do roka. Mary, Mary sa vďaka tomuto systému stala samostatným, neskutočne bohatým, ale väčšiným vlastným deckom, ktoré neskôr podľahlo dospelým manierom zmetlou ľudstva. Pretože piť sa nemá. Našťastie už v útlom detstve mala dosť rozumu na to, aby si začala prebíjať skvelý mozog, až keď sa stala najbohatšou ženou v biznise. A ako v iných oblastiach, aj v tejto je našou priekopničkou. Lebo nám všetkým ukázala, že ruinovať sa dá bez evidentných škandálov a príznakov. Potichu, doma. Celkom v pohode. Na limity je baby odborníčka. Ako predtým, tak aj teraz. Pre nás všetky je majsterkou dávkovania. Baby, vieš, že ťa milujem a obdivujem, ale keď sa dostane k slovu mladšia sestra. Takže, kráľovna Paula. Paula vďaka tomuto systému získala ligu slušnosti. Povesť hriešnice, ženy upírky, čo žerie mužov na raňajky. A neskôr dokonca zožrala aj Hitlera. Ale myslím, to sa ti celkom nepodarilo. A zrejme ho zožrali iné veci. Ale musím sa priznať, že v histórii nie som doma. A v čom som asi tam doma? Okrem toho, keď chodím babučka po dome. Okej. Svoje rozbiehané myslenie skrotím. Vraciam sa k téme. Paula vďaka tomuto systému dostala kopačky z filmu. Ale. Získala svoj veľký návrat k divadlu. A neskôr ako odmenu získala aj svoju obetavú spoločničku, partnerku, lásku. Meno Bess? No, dievča z východu. Sa nám to konečne zabývalo. Prekliate P. Čak pokračuje. Momentálne je obviňovaná z toho, že je lesba. A teraz úprimne. Je? Alebo nie je? Čo? Dáme hlasovať? Čo? Nie, ideme ďalej. Ideme ďalej, aby sme jednou radou zabili všetky muchy. Takže, naša kráľovna, krásne nohy, alebo pery? May sa z toho všetkého zbláznila. No, či v našej skupinke roztrhala srdce? Mali sme asi dávno predtým, ako udala Paulu, zničiť všetky predpisy na sedatíva a iné opiaty, ale kto to mohol tušiť? Veď recepty písali lekári, aby jej pomohli, ako väčšine z nás, a my sme boli hlboko zainteresované vo svojich nádherných robách. Sorry, rolách. Gloria získala väčšiu mladosť. A s ňou aj 6 manželov. A ako jediná z nás, ale aj niekoľko detí, ktoré si bez vlastného pričinenia vyslúžili viacerých oteckov, čo malo iste veľké výhody pri výchove. Ale Gloria je žiarivým príkladom toho, že ani materstvo sa jej hereckého umenia nedotklo. Napriek tomu, že sa jej telička pravidelne dotýkajú iné nástroje. Spálňu má otapetovanú zrkadlom, aby mala podrobnú hľadom každé deko navyše. Sláva Glory! Bo Mary ťa najviac milujem. Bonus pre mňa. Ostala som stále blondinka. Preto mám rada život. Pozerám sa na všetko z tej lepšej stránky. A teším sa, že sme sa stretli a že pokecáme o výhodách a nevýhodách tohto star systému, keď už vieme, že existuje. A my sme vlastne tiež ten systém, lebo fakt je, že byť mimo systém sa neoplatí. Dievčatá, Mary vám vysvetlí, ak niečomu nerozumiete. Ale systém, to je niečo bohovské. To, že sme my vlastne ním, a že sme ho nechtiac stvorili, ani o tom nevieme, keďže nás spoločenské vedy prirodzene nezaujímajú. Tak máme svoje vlastné starosti, biologické hodiny, menštruačný kalendár, narodeniny, ale ten systém tu je a všetko nám oplatí. Peňažkami, slávou, mužmi, domami, deťmi,
renovovaní a ešte aj šancami. A tak, dievčatká, nechcené rady pre tie, ktoré po nás prídu. Nikdy si nezabudnite zavesiť do spálne zrkadlo. Aby ste si prestali konečne klamať. Zapíšte si za uši, ste to, čo jete a čo o vás hovoria. A nezabudnite, že ak budete veľa pracovať, systém vám to nakoniec oplatí. Niekto si predsa len kúpi lístky na vás. Do kina, do divadla, aby sa mohol smiať, baviť a cítiť šťastným. Alebo aby mal komu nadávať. Aj vy potom budete šťastní. Šťastné. Lebo dobrá reklama je fajn, ale zlá reklama je ešte lepšia. A to ma na tom všetkom nesmierne baví, že ľudia vedia byť šťastní z maličkostí. Zo smiechu, alebo zo strachu. Z hlúposti, alebo tvorivosti. Star System bol veľmi tvorivý nápad. Je to o šťastí. Ako skutočnému šťastiu netreba nikdy veľa. Je veľmi jednoduché. Ako všetky zložité veci. Hauk! Poď, dievčatko. Ideme sa spolu pozrieť na hviezdy. Vravela mama. Ako tichučko svietia. Všimni si, aké sú krásne.